vlastne túto stoličku som vymyslel pred 25 rokmi. To je patent, hej, môj teda štávny. A ja som mal veľké problémy ako projektant so sedením, lebo som sedel 12 hodín na zadku, však vy to poznáte, tu v stavoprojekte. A kúpal som si rôzne drahé ergonomické stoličky, nič nefungovalo. Hej. No a začal som cvičiť jogu pred x rokmi a tam je jeden zaujímavý set, volá sa Virasana. To je set, keď sedíte na vlastných lítkach, to je tento set, pozrite, tento. Tak. Hej. A pri Virasane sa hovorí, že keď sedíte v tomto sede, tak všetky ťažkosti s chrbtom, krížami, hemoroidy, kostr, všetko sa vám lieči. Nie, že uvoľňuje, lieči. Harmonizuje sa to, hej. No a mne docvaklo, však počkaj, však keby som toto ja mal na stoličke, čiže vlastné lítka, pety a diera, nie? Wow, tak som to dal na stoličku. Čiže tá stolička, to sú lítka a toto je peta. Čiže jednoduchý, toto je božský princíp. Viete, si všimnite, ako máte skonštruované telo. Vy čokoľvek s ním robíte, všetko do seba dokonale zapadá. Hej. Čiže ten Boh si musel dať záležať na tom, aby nás nič netlačilo. Keď čokoľvek urobím, všetko sadí. Hej, všetko mi zapadne. Aj keď si sadnem na vlastné nohy, dokonalá podložka vznikne podo mnou. Staré kultúry nikdy nesedeli na stoličkách ako my. Oni vždy sedeli na vlastných nohách. Aj keď sedeli, oni to volali Vyasasana, to bola taká zvýšená plocha, ale on si tam sadol a zase na vlastné nohy. Čiže nikdy nesedeli, jak my, Európania, že zadkom na pevnú plochu. A princíp je aký? Princíp je taký, že máte 5 inkriminovaných bodov na spodnej časti pánvy. Je tam análny otvor, genitálie, kostrč a 2 panové kosti, ktoré obopínajú análny otvor. To sú tieto osy ischia sa volajú. Tam nie je žiadne tkanivo, tam nie je žiadne sval, to je priamo koža, buch. A naši lekári a naši anatómovia volajú tieto 2 kosti, že sedacie kosti. A ja som povedal, na tom sa sedieť nesmie, to je blbosť. Lebo keď na tom sedíte, máte problémy. A oni to volajú sedacie kosti, to sú tie spodné 2, medzi ktorými sú genitalia a análny otvor, to je kostrč. No, čiže princíp klasického sedenia, keď sedíte na pevnej ploche, čo každá stolička je pevná, tak ako vy sedíte, vy dosadnete na tie kosti, o chvíľu vás to začne tlačiť, tak začnete robiť Však sa ohýbate, hej, pozrite, lebo vás to tlačí. Lenže pri prvom pohybe, keď sa posuniete napríklad dopredu, zaťažíte kostrč. Ona začne prúžiť a začne vás boliť kostrč. Potom sa posuniete na ľavú stranu, aby ste si uvoľnili kostrč, čiže tancujete na tej stoličke. Si všimnite, keď sa budete pozorovať,